Takže poďme na to. Dnes sa pozrieme na niečo, no povedzme, že naozaj zásadné. Sú to finančné pravidlá od Charlieho Mungera. A aby bolo jasné, toto nie je žiadna suchá teória z kníh. Toto je múdrosť. Tvrdá, nekompromisná múdrosť, vykúpená 10 ročiami skutočných víťazstiev, ale aj, a to je dôležité, katastrofálnych zlyhaní. Zamyslíme sa nad týmto. Sledoval som inteligentných ľudí, ako sa finančne ničia, spôsobmi, ktoré boli úplne predvídateľné. Tento Mungerov postreh je mrazivý. Odhaľuje totiž jednu veľmi nepríjemnú pravdu. Inteligencia sama o sebe vôbec, ale vôbec nič nezaručuje. Vôbec vás neochráni pred finančnou katastrofou. Problém totiž nikdy nebol v IQ. Skutočný problém je v chybách. V úplne predvídateľných chybách, ktoré robia aj tí najgeniálnejší z nás. A práve to nás privádza k úplnému jadru veci, k prvému pravidlu. A toto nie je len tak nejaké pravidlo, toto je základný kameň. Absolútny fundament, na ktorom všetko ostatné stojí alebo padá. Podľa Mungera, ak nezvládnete tento jeden jediný bod, môžete na všetky ostatné stratégie rovno zabudnúť. Zrútia sa ako domček z kariet. Takže aby sme si rozumeli, toto nie je nejaký tip ani dobrá rada. Toto je podmienka. Absolútna, nevyhnutná podmienka. Ak toto nastavenie chýba, všetko, a myslím tým naozaj všetko ostatné, je úplne, ale úplne zbytočné. Je to ten základný operačný systém. Bez neho nespustíte žiadnu aplikáciu. O čom teda hovoríme? O psychologickom koncepte, ktorý sa volá locus kontroly. Znie to možno akademicky, ale podstata je brutálne jednoduchá. Sú len dve možnosti. Buď veríte, že ste kapitánom svojej lode, že výsledky vo vašom živote závisia od vašich rozhodnutí, alebo veríte, že ste len trieska plávajúca na vlnách osudu, riadená vonkajšími silami, vládou, ekonomikou, šéfom, čímkoľvek. A presne tu sa láme chlieb. Na jednej strane stojí postoj, OK, tuto je moja situácia a ja s ňou niečo urobím, je to na mne. Na druhej strane je ten večný refrén, systém je nastavený proti mne, nemám šancu. A viete, čo je na tom najväčší paradox? Oba tieto pohľady sú pravdivé, stanú sa realitou. Pretože to, čomu veríte, priamo určuje, čo budete robiť. A to, čo robíte, určuje vaše výsledky. Je to sebanaplňujúce sa proroctvo. A týmto sa uzatvára prvá a najdôležitejšia kapitola. Munger to povedal jasne. Ak je základné nastavenie mysle, ten operačný systém, pokazený, žiadna stratégia, žiadny geniálny investičný plán, proste nič na svete vás nezachráni. Všetko sa naozaj začína a končí v hlave. Dobre, myseľ máme nastavenú. Teraz môžeme konečne prejsť k mechanike, k tomu, ako naozaj naštartovať motor, ktorý buduje bohatstvo. A každý motor, ako vieme, potrebuje dve základné veci. Potrebuje palivo, a to sú v našom prípade úspory. A potrebuje samotný mechanizmus, ktorý to palivo premieňa na pohyb. A to je neuveriteľná sila zloženého úročenia. Ale ešte predtým, než sa dostaneme k motoru, musíme naliať palivo. A to je absolútne kľúčové si uvedomiť. Šetrenie nie je to isté, čo investovanie. Šetrenie je len ten nevyhnutný predpoklad. Je to palivo. Ak nemáte palivo, motor ani len nenaštartujete. Inak povedané, ak na konci mesiaca nemáte prebytok, nemáte čo investovať. Koniec diskusie. Bodka. A Munger to zhrnul do dokonalej analógie. Je to proste geniálne. Riešiť, či investícia prinesie 8 alebo 10% ročne, zatiaľ čo človek nič neušetrí, je presne ako hádať sa, či Ferrari pôjde 300 alebo 320 km za hodinu, keď má prázdnu nádrž. Je to úplne absurdné a zbytočné. Vždy je to najprv o palive, až potom o rýchlosti. Dobre, palivo máme. Teraz naštartujme motor. A ten motor, tá neuveriteľná sila zloženého úročenia sa dá pochopiť cez jedno jediné takmer magické číslo. Zapamätajme si ho. Je to číslo 72. Čo sa za ním skrýva? Je to jedno z najelegantnejších a najužitočnejších mentálnych skratík vo svete financií. Pravidlo 72. Funguje úplne jednoducho. Zoberiete číslo 72 a vydelíte ho ročným úrokom, ktorý vaša investícia generuje. Výsledok? To je počet rokov, za ktorý sa vaša investícia zhruba zdvojnásobí. Bez zložitých kalkulačiek, bez Excelu. Geniálne. A presne tu môžeme vidieť tú mágiu v akcii. Pozrime sa na to. Začneme s 10 000. Prvé zdvojnásobenie. Máme 20. Druhé 40. Tretie 80. A teraz pozor. Po 7 takýchto úplne tichých, nenápadných zdvojnásobeniach zrazu je z toho viac ako 1 000 000.
toto je tá najdôležitejšia lekcia. Skutočné bohatstvo sa takmer nikdy nerodí z jedného dramatického skoku. Buduje sa pomaly, nudne, jednou sériou tichých zdvojnásobení. Takže máme správnu psychológiu, máme palivo, rozumieme motoru, to vyzerá ako skvelý útok. Ale Munger vždy hovoril, že investovanie je hlavne o obrane. Takže teraz sa pozrime na to, ako hrať túto dlhú hru. Ako prežiť dostatočne dlho na to, aby motor mohol pracovať. Je to o defenzíve. A to nás privádza k najdôležitejšej otázke celej tejto hry. Aké disciplíny človek potrebuje, aby vôbec zostal na ihrisku, aby ho z neho nevyhodili skôr, než sa tá mágia zloženého úročenia stihne prejaviť. Pretože ten najväčší nepriateľ zloženého úročenia je prerušenie. A nasledujúce pravidlá sú presne o tom, ako sa vyhnúť prerušeniu. Mungerová obranná stratégia stojí na 3 pevných pilieroch. Po prvé, vyhýbať sa zlému dlhu ako čert krížu. Po druhé, neustále zvyšovať svoju vlastnú hodnotu na trhu. A po tretie, to najťažšie zo všetkého, zostať racionálny. Cieľom týchto 3 disciplín je jediné – postaviť pevnosť, ktorá vás ochráni pred najväčším nepriateľom, pred vami samými. Rozoberme si to. Prečo zlý dlh? Pretože zlý dlh je presne ako guľa na nohe. Berie vám slobodu, berie vám možnosti, ste otrokom svojich platieb. A racionalita? To nie je o tom byť najmúdrejších miestností. Vôbec nie. Je to o temperamente. Je to o tom byť tou povestnou korytačkou, ktorá pomaly a vytrvalo ide za cieľom, zatiaľ čo emocionálne rozkolísaný zajac šprintuje od jednej chyby k druhej. A tento citát to vystihuje dokonale. Nepotrebujete IQ 160. To, čo naozaj potrebujete, je schopnosť nespraviť totálnu hlúposť práve vtedy, keď ju robia všetci ostatní. O tom to celé je. Odolať davovej psychóze, odolať panike, keď trh padá a odolať chamtivosti, keď letí do neba. To nie je o intelekte, to je o charaktere a ten vždy víťazí. Dobre, prešli sme si nastavenie mysle, motor aj obranú stratégiu. Ale existuje jedno pravidlo, ktoré stojí nad všetkými ostatnými. Jedna myšlienka, ktorá to všetko zastrešuje a dáva tomu zmysel. Je to Mungerov odkaz v tej najčistejšej podobe. Vyhýbajte sa hlúposti. To je všetko. Všimnite si, čo to nehovorí. Nehovorí buďte génius, nehovorí objavte nový Amazon, hovorí niečo oveľa jednoduchšie a oveľa dosiahnuteľnejšie. Jednoducho sa systematicky vyhýbajte zjavným, predvídateľným a hlúpym chybám. A tento citát je dokonalým zhrnutím celej tejto filozofie. Úspech nie je o tom, ako briliantne vyriešiť nejaký extrémne zložitý problém. Je o tom, ako sa disciplinovane vyhnúť tým úplne jednoduchým chybám. To mení celé pravidlá hry. Zrazu to nie je súťaž o to, kto je najmúdrejší. Je to súťaž o to, kto je najmenej hlúpy. A to je obrovský rozdiel. A presne s touto myšlienkou to dnes uzavreme. Nejde o to, aby človek od zajtra zmenil celý svoj život. To je nereálne. Ide o niečo oveľa menšie. Ide o to nájsť jednu jedinú, ľahkú, predvídateľnú chybu a jednoducho ju prestať robiť. Ešte dnes. Pretože presne tam, v tom malom rozhodnutí, sa začína celá cesta.